Dnes sa porozprávame o kefíre. Asi ste si všimli, že v soboty zvyknem pridávať videá mojich nákupov. Dneska som také video nenatočila. Jednak som mala do obeda veľa práce a jednak som si povedala, že už mám pocit, že sa to opakuje. Tie moje tipy a triky na to, čo nakupujem a ako nakupujem, si myslím, že už ste tak celkom strebali, hej, že pozriem si akcie, pozriem si, čo máme doma, naplánujem jedla tak, aby ma vyšli čo najekonomickejšie, bez toho, aby sme museli robiť nejaké kompromisy v kvalite. A potom v nedeľu varím. Takže dnes som si povedala, že to urobím inak. A natočím vám video o kefíre, pretože na kefír sa ma často pýtate. Ja o ňom už hovorím aj v mojom videu 9 vecí, ktoré som prestala kupovať, alebo tak nejako sa volá. Týchto 9 vecí už nekupujem, tuším. No ale veľa z vás sa pýta a chce vedieť viac, takže ja som sa rozhodla, že vám o kefíre natočím aj špeciálne osobitné video. Toto je môj kefír a teda poďme sa do toho ponoriť. Kefír je jeden z tých produktov, ktorý vzniká fermentáciou. A to je proces, ktorý ma extrémne fascinuje, hej. Otvorím to s tým, že toto je kniha o fermentácii, ktorú som si kúpila pred vyše rokom. Prečítala som ju naraz. Hej, úplne som ju bingela, by som to povedala. Nie som zvyknutá čítať kuchárky rad za radom, hej. Oveľa radšej čítam beletriu, ale toto ma úplne vtiahlo. Zistila som tam strašne veľa vecí a úplne mi táto kniha otvorila nové obzory, pretože sú veci, ktoré sú kvasené, fermentované a vlastne som si to ani neuvedomovala. Napríklad medzi tieto veci patrí víno, ocot, misopasta, aj tie také viac klasické veci, ktoré vznikajú laktofermentáciou ako syry, tvaroh, jogurty, kefír a potom sú tam zase nápoje, ktoré vznikajú fermentáciou ako kvás alebo kombuča. A jednoducho fermentácia je pre mňa fascinujúci proces a snažím sa u mňa doma s ňou pracovať. Veľmi ma baví pozerať sa na tie kultúry, ako si žijú. A chcem vám o tom povedať viac. Dneska som do obeda piekla chlieb, hovorila som, že som dneska mala veľa práce, tak jedna z nich bola, že som piekla chlieb. Musím sa pochváliť, aký sa nádherný podaril. Hej. To som ešte nevidela. Nádherne vonia. Extrémne vyskočil. Hydratácia úžasná. Bublinky dokonale. Nie moc veľké, nie moc malé. Som naň veľmi pyšná. Kvások proste si žije svoj život. Mali sme chvíľu krízu s kváskom, lebo som nemala čas sa oň poriadne starať, ale teraz som ho ozdravila a fakt sa to oplatilo. A kvások je tiež fermentovaný produkt. A síce teda v hotovom chlebe už nemáme žiadne živé kultúry, keďže tie kvasinky a baktérie sa upečú, ale zanecháva úžasnú chuť a predsa aj tak je stráviteľnejší, pretože tým fermentovaným procesom fermentácie sa niektoré už v ňom bielkoviny a niektoré iné látky rozkladajú na menšie časti a tým pádom má výraznejšiu chuť, výraznejšiu arómu a je ľahšie stráviteľný pre ľudské telo. A poďme sa teda porozprávať o tom kefíre. Kefír je vlastne kyslomliečný nápoj, ktorý vzniká tým, že mliekom zalejeme kefírové zrno, alebo teda hovorí sa tomu aj tibetská huba, alebo tak. Tieto kultúry pochádzajú z Tibetu a teda z Tibetu alebo z Kaukazu máme rôzne názory, alebo teda podobné nápoje vznikli v rôznych častiach sveta, ale teda ten kefír sa považuje za tibetský výmysel a niečo podobné pochádza aj z Kaukazu. Tak by som to povedala. A určite poznáte kefír, taký ten balený z obchodu. Je to jednoducho kyslomliečný produkt. No a takto si ho môžete urobiť doma. Je to naozaj jednoduché. Tá výroba už je nič. Najťažšie je na tom zohnať si tie zrná. Zrná sa množia tým, že si tam žijú, tak oni si vyrábajú ďalších kamarátov, hej, rastú. A tým pádom potom oveľa rýchlejšie to mlieko sfermentujú. Tým, že robíte kefír, tak vám zrná pribúdajú, takže máte ich nakoniec nadbytok a môžete sa s nimi podeliť
a o ne sa môžete podeliť s niekým. A tak funguje proste toto predávanie kefírového zrna. Ja som ho tiež dostala do daru od Zlatej myšky, od ktorej mám veľa fermentovaných vecí. Mám od nej aj štarter na kombuču, mám od nej kefírové zrna a dokonca mi darovala aj kúsok svojho kvásku. Takže Myška, myslím si, že to pozeráš, takže ťa pozdravujem. A poďme si teda povedať, čo to tie kefírové zrna vlastne sú. Pozerala som si to pred natáčaním tohto videa, nech nestrieľam slepo. A je to vlastne taká symbiotická kultúra, v ktorej sú tam kvasinky, sú tam baktérie, je tam aj dokonca nejaký druh ušľachtilej plesne. Táto domáca výroba kefíru, akoby každé tie zrná do seba naberú iné druhy baktérií, droždia, kvasiniek, plesní a takýchto vecí. Že vlastne keď to skúmali, tak zistili, že každý ten človek, ktorý si ten kefír doma robí, tak má to zloženie trošičku iné ako ten druhý človek. Že proste tým, že sa to robí v domácich podmienkach, tak ten kefír sa prispôsobí prostrediu, v ktorom žije. No ale teda sú tam vždy nejaké spoločné znaky a spoločné tie organizmy, ktoré sa nachádzajú v každom z tých kefírov. Myslím si, že to dáva úplne zmysel. Takisto to funguje aj s kváskom na chlieb, že vlastne ten kvások si osídlia vaše domáce kvasinky, ktoré žijú u vás doma vo vzduchu, že bez ohľadu na to, odkiaľ ho máte, tak potom, čo sa udomacní ten kvások u vás, tak preberie na seba kvasinky z vášho prostredia. No, takže kefír nie je v tomto výnimkou. Pre mňa je to také magické v tom, že vlastne tie fermentované produkty si reálne do seba potiahnu niečo, čo sa u vás proste šíri vzduchom. A že je to také skutočne vaše domáce. Počula som už aj príbeh o tom, ako sa kvásku horšie darí, keď má jeho majiteľ zlé obdobie. A myslím si, že niečo na tom bude. Kvások je živý, hej, nemá síce emócie, ale akoby berie do seba veci z prostredia, takže kto vie, ako ďaleko stiaha jeho schopnosť prispôsobiť sa vašej domácnosti. My sa teraz máme dobre, takže ste videli, aký krásny chlebík sa mi dneska podarilo upiecť. No, tak teda poďme k tomu kefíru. Stále odbočujem. Takže je to úplne jednoduché. Keď si už zoženiete kefírové zrná od niekoho, kto ich má, prípadne dajú sa aj kúpiť z nejakých e-shopov alebo z nejakých obchodov zdravej stravy, zobriete zrná, zalejete ich mliekom a počkáte. To je úplne zjednodušený recept a je viac spôsobov, ako to môžete spraviť. Jeden z nich je rýchla fermentácia v domácej izbovej teplote a druhá z nich je pomalá fermentácia v chlade alebo v chladničke, alebo môžete urobiť taký stred, dať to do nejakej chladnej špajze. Keď zalejete zrná vlastne mliekom, tak na druhý deň už toho máte urobený kefír a akože možno niekto má takú veľkú spotrebu, že ho robí každý deň. Viem, kto ju má takú. Mami, pozdravujem ťa. Svoje zrná som posunula mamine, ktorá už ich posiela do sveta, neviem, či už 15 ľuďom ich nerozdala. Ona je taký kefírový evangelizátor. A ona si teda vyrába kefír každý deň v takej malej fľaške a každý deň ho pije. Ja mám trochu menšiu spotrebu a kefír používam viac do pečenia ako na také pitie čistého kefíru. A teda keď nemáš takú veľkú spotrebu ako moja mami a ako moja mamina, tak je lepšie dávať si ho do chladničky, pretože no proste jeho sa robí veľa a keď ho necháš veľmi dlho fungovať, pracovať, tak on prekysne a už potom nie je taký dobrý, ako keď je čerstvý. No a teda poďme sa porozprávať o druhoch mlieka, ktoré sa dajú na toto použiť. Úplne klasické krávské mlieko, pravda, že sa dá použiť. Ja používam normálne krabicové mlieko z obchodu, plnotučné, 3,5%, ale nič vám nebraní vyskúšať všelijaké mlieka. Vlastne ten kefír funguje tak, že tie zrná si berú z mlieka laktózu, čiže cukor, mliečný cukor a prerábajú ho na kyseliny a z toho je vlastne to mlieko kyslé. Dejú sa tam aj iné veci na pozadí, ale toto je hlavná pointa. Takže ak dávate kefír do mlieka, v ktorom je nejaký cukor,
teda môže to byť tá laktóza a bezlaktózové mlieko by pravdepodobne fungovalo tiež, lebo tiež je stále trochu sladké, ale nie som si istá. Proste zalejete zrna mliekom, môže to byť plnotučné mlieko, keď chcete, môže byť aj polotučné, odtučnené pravdepodobne bude tiež fungovať, len to nebude také chutné. Dokonca aj trvanlivé mlieko by malo akože sa pekne skefírovať. A takisto aj domáce mlieko, ak poznáte niekoho, kto má kravu. Môžete si robiť domáci kefír z čerstvého kravského mlieka, alebo prípadne, ak máte nejaké družstvo blízko. Že výber mlieka je úplne na vás, dokonca tieto huby fungujú dobre aj s rastlinným mliekom. Huby, no, organizmy, sú tam aj huby, ale sú tam aj všeličo iné. Fungujú dobre aj s rastlinným mliekom. Môžete si spraviť pomocou týchto kefírových zrn aj kyslé mlieko, mandľové, alebo makové, alebo z rôznych semien. Ja som napríklad robila slnečnicovú kyslú smotanu. Tá bola veľmi zaujímavá. A proste možnosti sú nekonečné. Hej, tento kefír, to je niečo úžasné. Áno, takže výber mlieka je úplne voľný. Môžete vyskúšať, že ako rýchlo váš kefír s akým mliekom pracuje, ale proste sfermentuje vám, čo mu dáte, to spraví. Čo mu dáte, to spraví. Čokoľvek mu dáte, on to sfermentuje. Hej, ak je to niečo mliečne alebo mlieku podobné aspoň. No a potom s týmito kefírovými zrnami viete si sfermentovať aj napríklad smotanu. Akože sladkú smotanu vám sfermentuje na kyslú smotanu. Nemá to tú klasickú chuť kyslej smotany, lebo do kyslej smotany sa používajú vyšľachtené smotanové kultúry a toto je vlastne taká, no je tiež to vyšľachtená kultúra, ale nie na kyslú smotanu, ale na kefír. Takže chuť bude trošku iná, ale vytvorí vám to tú kyslú smotanu, takú inakšiu. A potom z takej vysokopercentnej smotany sfermentovanej si viete aj vyšľahať fermentované maslo. Takže naozaj tých možností je fakt veľa. A v ďalších krokoch vlastne z toho hotového kefíru môžete vytvoriť ešte ďalšie fermentované veci. Takže posunieme sa k ďalšiemu bodu a ideme sa porozprávať o kefírových receptoch. Odkedy mám doma kefír, tak do väčšiny receptov, kde ide mlieko, dám namiesto neho kefír. A robí to veľký rozdiel. Tie cestá majú bohatšiu chuť tým, že ten kefír má zaujímavejší chuťový profil ako obyčajné mlieko. Je kyslejší, ale zároveň sú tam aj také iné mliečno-syrové tóny. Ale okrem toho vlastne kefír tým, že tie kultúry v ňom sú stále živé, kým ho neprevaríte, tak v ňom stále žijú tie mikroorganizmy. A oni potom fermentujú tie ďalšie veci, ktoré do toho kefíru pridáte, hej. Takže používam ho do pečenia. Úžasné, keď sa používa do ciest typu bublanina, babovka, také tie rôzne piškotové cestá, piškotoidné cestá, perníky, mafiny, všetko, do čoho ide mlieko. Prípadne mám veľa receptov, do ktorých ide jogurt, tak to tiež nahrádzam kefírom. A keď potom do takého cesta pridáte aj trochu kypriaceho prášku, aj trochu sódy bikarbóny, tak vlastne tá sóda bikarbóna hneď na začiatok, ako ju zamiešate do toho cesta, treba ju to robiť až úplne na konci, a hneď ako ju zamiešate, tak ona začne s tými kyselinami z kefíru reagovať a začne vám vytvárať také bublinky, že vlastne z toho cesta a dokonca aj keď ste do toho cesta nedávali napríklad bielkovú penu, ktorá vám ho krásne prevzdušní, tak tento krok vám to cesto prevzdušní vlastne aj bez vajec. Preto často bývajú kyslomliečné koláče také, že sa do nich vajíčka nedávajú. A pretože tento krok vám spraví to, čo inak robí ten vyšľahaný bielkový sneh. No a takéto rozpenené cesto netreba dlho nechať stáť, lebo tie bublinky sa odtiaľ vybublinkujú. Takisto ako keď robíte piškot z toho bielkového snehu, treba rovno vyliať do formy a piecť. To pečivo je nádherne nadýchané, je mekučké, samozrejme záleží aj od ostatných zložiek v tom ceste, hej. Kefír vám nezachráni cesto, ktoré je celkovo zle navážené alebo zle spravené, ale tie cestá, ktoré sú už aj tak fajn, tak sú s kefírom ešte lepšie. Odporúčam vyskúšať.
Takisto do palaciniek, do lievancov, no ja už ani neviem, proste všade. Dokonca som ho dávala aj do chleba, kým som nemala kváskový. Teraz, keď robím kváskový chlieb, tak s kefírom do neho moc neexperimentujem radšej, aby sa tam tie kultúry až tak nepobili. Nemám s tým, zatiaľ mám predtým rešpekt, možno sa k tomu raz dostanem, keď budem mať dokonale zvládnutý svoj kváskový chlieb, obyčajný z vody. Lebo viete, ako to je. Keď sa do chleba pridáva tuk, trošku to môže ovplyvniť jeho lebkové väzby. A ja na svojich lebkových väzbách teraz veľmi pracujem, snažím sa ich urobiť čo najsilnejšie, takže mlieko ešte nemám naň odvahu, teda ani na kefír, ktorý tiež obsahuje celkom dosť tuku. Celkom dosť, no toľko, koľko obsahovalo to mlieko, ale voda obsahuje 0 tuku, takže teraz robím taký chlieb z vody a múky iba a soli a kvásku, ktorý je voda a múka, takže a pravda, že živé organizmy. Takže mohol by sa používať kefír, pravda, že aj na pečenie chleba. Keď som robila chlieb z obyčajných kvasníc z droždia, tak som tam pridávala aj kefír a tie chleby boli výborné, tiež to do nich pridalo takú príjemnú jemnosť a takú jemnúčku kyslosť. Čo sú veci, ktoré ja mám na chlebe veľmi rada. Každý má iné preferencie, ale toto sa mi páči. Ďalšia vec, ktorá sa dá teda s kefírom spraviť, je fermentovaná ovsená kaša. A to sa robí tak, že vlastne večer, ak jedávate kaše na raňajky a chceli by ste si ich trošku ozvláštniť, tak si môžete už večer pred spaním zaliať vločky kefírom a zalejete ich kefírom a necháte to v noci stáť a vlastne tie organizmy, tie živé kultúry vám začnú už fermentovať aj tie vločky. Tým pádom kaša je, no jednak je chutná, lebo ten kefír je výborný a jednak je ľahšie stráviteľná, pretože s tými vločkami už teda sa deje nejaký proces skôr, ako ich začnete jesť. Je veľmi jemná a je veľmi príjemná a teda dochutiť si ju môžete akokoľvek, to máte radi, to je na vás. Ak jedávate ovsené kaše, tak pravdepodobne už máte svoju obľúbenú. Ja vám poviem svoju obľúbenú. A je to kaša bez pridaného cukru, na ktorú som prišla úplnou náhodou. Dávam do nej vločky, maslo, mlieko, alebo v tomto prípade to môže byť ten kefír, pomleté jablká, alebo teda jablčnú výživu, ktorá to výborne osladí, ale pridá aj tú jablčnú príchuť a do toho ešte škoricu. Išla som povedať, že je to koláč, no. Tieto vločky, táto kaša chutí úplne, pripomína mi proste chuť jablkového koláča, ale je to jemné, je to kaša a je teplá a toto je výborné na raňajky, ak máte radi presne tento typ raňajok, teplé a príjemné, ktoré sa jedia jednoducho, netreba ich žuť. Jednoduchá príprava, takže toto je moja obľúbená príchuť, ale v lete s bobuľovými plodmi napríklad, alebo čokoláda pomaranč je veľmi dobrá kombinácia. Ale fantázii sa medze nekladú, toto nechám na vás. A ďalšia vec, ktorá sa dá teda s týmto kefírom robiť, je, že odsedíte srvátku a tú pevnú časť. A vlastne z toho si môžete spraviť kefírový jogurt. Robí sa to veľmi podobne, ako keď si robíte klasický grécky jogurt doma. A to, že do takej syrárskej látky, alebo do veľmi hustého sytka, alebo ešte sa dá cez papierovú utierku predsediť tento kefír a vlastne tá srvátka odtečie dolu a hore vám ostane taká tá hustá časť, také jogurtovo-tvarohové niečo. Hej, je to taký tuhý, suchý kefír. Nie je úplne suchý, ale viete, čo myslím, proste nie je už taký tekutý. No a toto môžete jesť ako jogurt, alebo to môžete používať na dipy, na polevy, na plnky. Je to príjemne kyslé, ako kefír a tá štruktúra, tá konzistencia je taká jogurtovejšia, alebo smotanovejšia, alebo tvarohovejšia, neviem. Každá z týchto vecí má svoje vlastné špecifika. Žiadna z nich nie je kefír, ale akože vieme sa dostať blízko celkom tou štruktúrou a tá chuť je vždycky taká špecifická kefírová. No a táto odtečná srvátka sa opäť dá použiť na nové dobrodružstva, pretože áno, aj táto srvátka obsahuje všetky potrebné organizmy. Takže viete si vlastne pomocou tejto srvátky urobiť akúkoľvek laktofermentáciu. A to znamená, že ňou môžete zaliať zeleninu alebo môžete ňou zaliať ovocie.
A vlastne táto šťavička, ktorá sa vám vytvorí, tak vám bude fermentovať aj tú zeleninu alebo ovocie. Ľudia si takto robia aj šumivé nápoje. Ten kefír vlastne opäť vytvára ako množstvo iných fermentačných zložiek. Vytvára oxid uhličitý, takže on vlastne, keď ho poriadne zavriete, tak on je na konci taký šumivý až. Čo je veľmi dobré, keď ho dávate napríklad do palaciniek, lebo viete, niektoré recepty na palacinky vyžadujú perlivú vodu, aby boli také nadýchanejšie. No tak toto je perlivé mlieko. Keď to nezatvoríte, tak tie bublinky sa odtiaľ vyšumia, hej, ako keď máte zvetrané pivo. Ale ak to chcete mať tak odporúčam. Čo som chcela povedať tým? Aha, laktofermentácia z srvátky. No a tiež sa tá srvátka dá použiť napríklad do pečenia. A tá by možno bola ešte lepšia na pečenie chleba, lebo v nej už nie sú tie tukové zložky, takže to by mohlo fungovať. Ale dá sa kľudne iba niečím ochutiť a vypiť. Má všetky tie blahodárne účinky ako kefír, až na to, že vlastne je to číra tekutina. Číra, takmer číra, hej, je taká žltkastá, keď si ju zlejete. Môžete tu v tej fľaške, vidíte, že už fermentuje celkom dlho, už sa mi začína tá pevná časť tuhá oddeľovať od srvátky, takže tu vidíte také bublinky. Vtedy viete, že kefír je hotový. Tak, rada by som vám aj ukázala, že ako sa to cedí, ako sa s tým kefírom pracuje, aby ste si to vedeli aj vyskúšať. Tak mám mnohé videá, na ktorých robím to, čo s kefírom robiť treba, takže vám tu niektoré z nich dám ako kulisu, aby ste videli, ako to má vyzerať. Celá pointa je, že keď už sa vám kefír začne takto zrážať, to znamená, že už je hotový. Scediť ho môžete aj trošku skôr, on bude potom trochu menej kyslý. Túto fľašku vykydnete do sytka, do veľmi hustého sytka, aby vám cez ne neprešli tie zrná a vlastne precedíte ho cez to sytko. Ono mu treba trošku pomôcť, treba ho trošku pretlačiť, ako keď pasírujete omáčku alebo tak. No a vlastne na dne toho sytka vám na konci ostanú už iba tie zrná, takže tie vezmete a zalejete čerstvým mliekom a už sa vám robí nový kefír. No a s tým, čo vám ostalo v tej miske, už môžete naložiť ako chcete, môžete si to vypiť, alebo môžete použiť niektorý z receptov, o ktorých hovorím. Prípadne ešte je výborné urobiť si ochutený kefír, môžete si do neho pridať ovocie, alebo si ho môžete ochutiť. Ja si dávam do niekedy vanilkovú arómu a trošku cukru, alebo si dáte vanilkový cukor, to je výborné. Rozmýšľam, čo ešte sa dá s kefírom robiť, proste dá sa s ním naozaj všeličo. A potom vlastne ten sedený kefír, on už nemá takú dlhú životnosť, keďže on je tie kultúry v ňom stále žijú. To znamená, že on ďalej zreje. Aj keď ho dáte do chladničky, on ďalej zreje. To znamená, že čím dlhšie ho skladujete, tým je kyslejší. On sa vám znovu začne oddeľovať od tej srvátky. Takže už potom tá chuť časom degraduje. Hej. Kebyže si ho necháte týždeň v chladničke, tak potom už nie je taký chutný. Že už začína... On je stále jedlý, hej, ale už má taký... Nechcem povedať, že alkoholický pach, nie je to úplne alkoholický pach, ale no proste už nie je taký gustiózny, by som povedala. Takže radšej ho minúť skôr, za tie 2 dní v chladničke už by mohlo byť aj po ňom. Tie zrná znovu zalejete čerstvým mliekom a pokračujete, ako keby sa nič nedialo. Zrná sa vám budú množiť, takže časom sa ten kefír urobí rýchlejšie ako na začiatku. Vtedy viete, že už máte zrn veľa, keď vytiahnete kefír z chladničky alebo necháte si ho fermentovať toľko, koľko ho zvyčajne nechávate a už ho máte úplne oddelený, že vlastne na dne je toľko to srvátky a hore je strašne veľa kefíru už takého vyzrážaného ako v tvaroch. Tak vtedy viete, že je to už trošku prefláknuté. On je stále dobrý ten kefír, hej, ale je veľmi kyslý. A vtedy treba zrna rozdeliť, že keď ich sedíte tak do fľašky novej, alebo do tej starej, ak to robíte v tej istej, to je jedno, proste keď vraciate tie zrná naspäť do mlieka čerstvého, tak ich tam dajte už iba menej. No a to, čo vám zvýši, tak môžete niekomu darovať. Alebo ak naozaj už neviete, čo s tým, tak dajú sa aj kompostovať, ale zdá sa mi to ako veľká škoda. Vždycky, keď máte zrna navyše, tak skúste ich dať niekomu ďalšiemu. To je kefír.
Ak poznáte kefír z obchodu, som sa dočítala dnes, že ten kefír z obchodu je niečo celkom iné ako toto, pretože, ako som spomínala, keď je kefír hotový, kultúry v ňom sú živé a on ďalej pracuje. To znamená, že keby sa ho snažili predávať v tých takých tetrapakoch alebo plastových fľašiach, ako sa predáva v obchode, tak by nebol vôbec taký krémový, ako je, pretože by sa opäť vyzrážal kefír a ostala by na dne srvátka. A bol by čoraz kyslejší, hej, takže on by nevydržal 2 týždne, ako má napísaný dátum spotreby na viečku alebo kde, ale bol by rýchlo kyslý. A to teda výrobcovia kefíru komerční nechcú a teda používajú trochu iné metódy a používajú teda podobné baktérie a kvasinky, ale je to iné, pretože používajú kultúry v prášku. Aby to teda malo dlhší život v chladničke, na polici. Jednoducho, aby ten kefír dlhšie vydržal. Dáva to zmysel, hej, pretože predstavím si, že urobím 100 litrov kefíru a do 2 dní má byť spotrebovaný. Neviem si predstaviť toho výrobcu, ktorému by sa oplatilo takto vyrábať a rozvážať kefír. Jedine ak ste domáci výrobca a rozdávate ho svojim susedom, ale rozumiem tomu, ale teda rozumiete čo? Ja rozumiem tomu, ako sa vyrába kúpny kefír a vy už teraz rozumiete, prečo je domáci lepší. Je to niečo skvelé. Tento kefír, je to zázrak. Chcela som vám prečítať niečo z tej knižky, pretože je písaná spôsobom príbehov. Takže každá vec, každý recept, ktorý tu nájdete, niektoré sú poviem vám presne, že čo všetko sa tu hovorí v tej knižke. Nakladaná zelenina, fermentované strukoviny, kyslé mliečne produkty a ich vegánske alternatívy, chlieb a placky, fermentované obilné kaše a nápoje, vína, vrátane medoviny, sajdru a ďumbierového piva, pivo, octy, kultúrna reinkarnácia. No, ako mnohé veci, ktoré som sa dočítala v tejto knihe, tak predtým som o nich ani v živote nepočula. Takže naozaj hovorím, že mi otvorila široké obzory tá knižka a aj o kefíre som sa vlastne dozvedela iba z nej, že ako funguje. Ja som predtým myslela, že tie kyslomliečné produkty vznikajú tak, že necháte mlieko skysnúť nejakým špecifickým spôsobom a to je celé, ale nie, sú tam živé kultúry, ktoré to robia za vás. No a v tejto knižke vlastne rozpráva ten autor o kefíre a zároveň o tare. Sú to vlastne dva rôzne druhy živých kultúr, ktoré fermentujú mlieko, ale ktoré sú si blízke. On má kozy, a takže vyrába mliečne produkty z kozieho mlieka a o tom tu aj hovorí. V čase, keď som sa pustil do písania tejto knižky, som sa zúčastnil na seminári s bylinkárkou Susan S. Vídovou, ktorej knižky ma inšpirovali celé roky. Susan chová kozy a ponúkla nám domáci kozí syr. Hovoril som jej o našich kozách a rozprávanie o výrobe jogurtu a syra nás celkom zblížilo. Keď som odchádzal, dala mi igelitové vrecko, ktoré obsahovalo hrudky kultúry zvanej tara, ktorú používa na kysnutie kozieho mlieka. Susan dostala taru od kamaráta, tibetského mnícha, ktorý ju priviezol z Tibetu. Zmiešal som taru s mliekom a nechal sme stáť v pohári pri izbovej teplote približne 24 hodín. Tento ľahký bublinkový nápoj som si v skutku zamiloval. Tara je vlastne tibetská sesternica oveľa známejšieho kefíru, ktorý pochádza z Kaukazských hôr v Strednej Ázii. Niektorí čitatelia si spomenú na jogurt vyrábaný v 70. rokoch, spájaný s dlhovekosťou ľudí zo sovietskeho Gruzínska. Gruzínsko leží na Kaukaze a veľmi zdravé kyslé mlieko z tejto krajiny je v skutočnosti kefír. Kefír a tara sa líšia od jogurtu spôsobom prípravy a typom mikroorganizmov, ktoré ich fermentujú. Kefír a tara sa vyrábajú pomocou zrn, kolónií kvasiniek a baktérií, ktoré vyzerajú ako hrudky. A keď ich po skysnutí mlieka zlejeme, používajú sa na založenie ďalšej dávky. Okrem laktobacilov obsahujú tiež kvasinky, ktoré dodávajú kefíru šumivé bublinky a malé množstvo alkoholu. Na internete som objavil skupinu kefírových nadšencov a začal som s tarou kvasiť i kefír.
Nejaký čas sa mi darilo držať taru a kefír v oddelených nádobách. Udržiaval som ich tak kultúry čisté. Nakoniec som ich však poplietol a zmiešal ich dohromady. Teraz sú moje zrná krížené deti lásky medzi nečistými kultúrami a pripravujem pomocou nich rovnako výborný a výživný nápoj. Príbeh kefíru je plný zákernosti. Traduje sa, že prvé kefírové zrná daroval Allah Mohamedovi. Ako poklad sa odovzdávali z generácie na generáciu a nikdy sa neponúkali cudzincom. Začiatkom 20. storočia sa o zdroj tohto tajomného zdravého nápoja začala zaujímať ruská lekárska spoločnosť a chcela ho získať. A keďže si to vlastníci zrn neprijali, bolo potrebné získať ho podvodom a v podstate zorganizovať kultúrnu krádež. Lekári dúfali, že mladá Ruska Irina Sacharovová dokáže očariť kaukazské knieža Begmirzu Barchorova, ktorý jej potom nejaké zrná venuje. Odmietol to však urobiť. Irina sa potom pokúsila utiecť, no knieža ju dal opäť uniesť. Neskôr ju zachránili a knieža odsúdil cársky súd. Ako kompenzáciu získala mladá žena poklad, ktorý hľadala. Súd nariadil kniežaťu, aby jej odovzdal pár svojich chránených kefírových zrn. V roku 1908 tak mohla ako prvá priniesť kefírové zrna do Moskvy. Kefír sa stal onedlho veľmi populárnym ruským nápojom a jedným dodnes. V roku 1973, keď mala Irina 83 rokov, dostala vyznamenanie Sovietskeho ministerstva zdravotníctva za svoju úlohu v sprístupnení kefíru ruskému ľudu. Výroba tary alebo kefíru je naozaj jednoduchá, pretože pri nich nie je nutné kontrolovať teplotu. Najťažšou časťou celého procesu je získať potrebné zrná. Ako som aj hovorila, pozrite si web. Ak budete hľadať na našich stránkach, poznámka prekladateľa, hľadajte kefírové zrná. Takže to je príbeh kefíru, ako ho opisuje Sandor Katz v tejto knihe. Kniha je to úžasná, odporúčam ju každému. A kefír je úžasný nápoj, ktorý tiež odporúčam každému. Dúfam, že som zodpovedala všetky otázky. Často sa ma na kefír pýtate v komentároch aj na YouTube, aj na TikToku, takže snažila som sa zahrnúť všetko, na čo sa pýtate. Ak by som niečo vynechala, kľudne mi napíšte komentár a opýtajte sa viac. No a to je asi všetko, čo o kefíre viem. Určite sú ľudia, ktorí vedia o kefíre viac. Ak som niečo vynechala, pokojne to pridajte do komentára. Ďakujem, že ste ma sledovali a ďakujem, že ste tu boli so mnou. Ak sa vám video páčilo, môžete mu dať like, to ma poteší. A teda do komentára mi napíšte, aký je váš názor na kefír, či ste ho už niekedy pili, alebo či ste ho už niekedy robili. A ak ma ešte nesledujete, tak na čo čakáte?